The sun is filling up the room, and I can hear you dreaming. Do you feel the way I do right now? I wish we would just give up. Veľa Suchého ako politického väzňa som spoznal v Bratislave justičnom paláci, kde som bol prevezený z EŠTB v Nitre do Bratislavy. On tam mal svojich spoločníkov, Jožka Gašporoviča, Eda Martanoviča, potom Fera Granca. To bola nejaká skupina. Títo chlapci pomáhali utekať ľuďom za hranice, poznali veľmi dobre hranice a pomáhali im utekať. Tam som sa vlastne s Vilom Suchým poznal, keď nás vyvádzali z cieľ a chodili sme na dvor na polhodinovú alebo hodinovú vychádzku, kde sme museli mať od seba odstúpiť tých 2 až 3 metre. Poklusom počas celej vychádzky sme klusali a samozrejme nesmeli sme sa medzi sebou rozprávať, lenže to sa zabrániť tomu nedalo, predsa sme sa len vždy vedeli nejakým spôsobom dohodnúť alebo dohovoriť. Keď sme odchádzali z tohto dvora naspäť na celý, my sme boli na 2. poschodí, lebo tam to bolo tak členené v Bratislave, prízemie, vysoké prízemie, 1. a 2. poschodie. No a my sme boli na 2. poschodí, tak na tom dvore, kde sme my behali, bola aj okna z kuchyne boli na ten dvor. Tak vždycky nejakých 3, 4, niekedy aj 5, podľa toho, ako bolo treba, dozorcovia zobrali a poslali do kuchyne škriabať zemiaky. Takže tí, ktorí škriabali zemiaky, prišli na celý až teda po škriabaní tak okolo tej 12. hodiny, lebo my sme na tú vychádzku išli okolo 9. No a samozrejme, že aj Vilo s nami tam chodil a na tento dvor, kde sme my chodili na tú vychádzku, viedla brána do mesta v tom väzenskom múre a tadiaľ chodili nákladné autá, ktoré vozili potraviny do tej kuchyne, zeleninu, zemiaky, ale chodili aj autá, ktoré z Matadorky, z fabriky, vozili v takých veľkých krabiciach podpätky gumené a to nám dávali hore na celý a my sme tie náliadky obstrihávali. Nožnice nám dali a proste krabice, do toho sme to balili. No a my, ak sme utekali, tak to nákladné auto stálo, tie bedne sa vyložili, prázdne bedničky boli pripravené z tej zeleniny a tie sa zase, keď sa zložil náklad, sa nahodili na nákladné auto. A Vilo to veľmi dobre sledoval, lebo my sme práve v tom čase chodili, to bol tak, čo ja viem, pol hodiny rozdiel plus mínus, že to auto, ale obyčajne skoro na každej vychádzke bolo to nákladné auto tam. A ono bolo ako zadnou časťou korby nacúvané do tých dvier, tie dvere boli tak asi 3 metre od tej korby, od toho auta a my sme poza to auto utekali. A tam dozorca, ktorý na nás dával pozor, on za to nákladné auto nevidel. A bylo to mal veľmi dobre prešpekulované a keď sa zložil náklad a nakladali sa prázdne bedničky, tak on vyskočil na tú korbu, no a tí, ktorí tam medzi nimi aj ja, ktorí sme dobiehali, lebo sa ten prúd nemohol zastaviť, to by bolo podozrivé, my sme hádzali tie prázdne bedničky, aby sme ho zakryli. No a keď sa už tie prázdne bedničky nahodili, tak šofér prišiel, zavrel korbu, sadol do auta, dozorca mu otvoril bránu, nepozeral do toho nákladného auta a auto odišlo preč. No a ak auto odišlo preč, tak aj skončila vychádzka asi za 10 minút a odchádzali sme na celý. A zase, neviem koľkých už, to sa nepamätám, to je už vyše 60 rokov, zobrali na čistenie zemiakom.
No a my keď sme prišli hore, dozorca nás počítal, kde sú tí 4. No tak škriabu zemiaky, tak je v poriadku. Tak škrabu zemiaky. Lenže tí sa pred 12 vrátili, ale bez Vila Suchého. A oni vlastne až vtedy zistili, po 3 hodinách, že Vilo Suchý ušiel. Vyhlásili poplach a ja som sa to potom dozvedel neskôršie od Feragranca, lebo toho som sa pýtal na to, že ten mi potvrdil, keď sme sa stretli po 90. roku, že Vilo bol tu na návšteve, že je v Kanade. A tak som sa ho pýtal, ako vlastne sa mu podarilo ujsť za hranice. Takže to bolo tak, on ak auto odišlo z väznice a na najbližšej križovatke, kde ostal stáť, tak Vilo vyskočil. Zavolal otcovi, otec prišiel preňho do Bratislavy a v priebehu 2 hodín Vilo ušiel, lebo on veľmi dobre poznal hranicu, on totiž pomáhal, robil prevádzača, prevádzali tých ľudí, ktorí emigrovali, ktorí utekali za hranice. Tak on to veľmi dobre poznal. Čiže keď oni vyhlásili po ňom pátranie a zablokovanie hraníc, tak Vilo už bol v Rakúsku. Milí rodičia, dnes je sobota večer, ja sedím doma a rozmýšľam o mojom nešťastnom živote. Myslel som si, že budem môcť na domov zabudnúť, avšak to nejako nejde. Pozdravte Miluška a Starenku, chýbate mi. Váš syn, Vilo. Milí rodičia, všetkých vás pozdravujem a Mirkovi prajem šťastlivé narodeniny. Mohli by ste mi poslať, aké číslo topánok má Mirko? Poslal by som ho brusle s topánkami, aby sa z nej mohol korčuľovať. S Bohom. Váš Vilo. Milí rodičia, ja som celkom zdravý a mám sa celkom dobre. Zarobím tu veľa peňazí a ak niečo potrebujete, prosím, len mi napíšte, ja vám to pošlem. Štátna bezpečnosť, príjemný dobrý deň prajem.
A vedeli by ste nám povedať, ako vás teda potrestali za to, že ste mu pomohli k tomu úniku? Oni totiž nás nepotrestali nejak. Len dôsledok tohto úteku bolo to, že počas vychádzky nesmelo sa pustiť žiadne auto ani žiaden povoz na ten dvor, kde sme boli my, pretože nemohli dokázať nikomu, že priamo tento alebo tento pomohol Willovi tam ujsť. To sa nedalo proste zistiť. No. My, čo sme vedeli o tom, my sme čušali, a totiž to sme vedeli len 3 alebo 4, ktorí momentálne vtedy, keď Willo vyskočila, sme ho zahodili tými vedničkami, len tí vedeli, že Willo ušiel, tí ostatní nevedeli. Tí si tiež mysleli, že je na tých zemiakoch, ale Willo už bol v čudu. Už ho nebolo. A môžem len to podotknúť, že to je prvý a posledný vydarený útek priamo z justičného paláca, priamo z väznice. Z priestoru justičného paláca sa, neviem, počas súdnych pojednávaní alebo tak, sa podarilo niektorým ujsť, to ale presne neviem, ale priamo z väznice to bol prvý a posledný útek a skutočne unikát. Mohli by ste nám opísať život v justičnom paláci, ako to tam prebiehalo počas dňa? No, tak to vám môžem povedať. Ráno o 6. bol budík. Stali sme, žiadna rozcvička alebo nič, upratali sme tie postele, to boli sklápacie postele. To sme zavreli, uložili sme deky, prišiel dozorca, zamkol, aby sme ju nemohli dať dole. No a o 7. boli raňajky. Na raňajky sme dostali, neviem, tak 3 alebo 4 deci čiernej kávy, samozrejme nesladenej, a 250 gramov chleba. To bol taký kilový okrúhly chlebík, ktorý bol rozdelený na 4 a každý dostal tú 1/4. A to bolo až do nasledujúceho rána, teda chlieb na celý deň, 250 gramov. Podotýkam, že v nemeckom koncentráku bolo 400 gramov až 500 gramov na deň. No my sme mali v socialistickej väznici 250 gramov. No, po raňajkách sme potom boli na tej vychádzke. No a po vychádzke, keď sme sa vrátili, tak už nejakú tú robotu nám dali. Sme zástavky papierové lepili na špajdle, alebo sme ostrihávali tie opätky. Samozrejme, čítať sme nedostali nič, no noviny to ani nehovorím, ale ani knihy nám nedávali. Bola tam síce väzenská knižnica, my sme tam ale boli v civile, my sme tam boli v našich šatách. My sme väzenský úbor dostali, až keď sme prišli po odsúdení do normálnej väznice. No, o 11:30, medzi 11:30 a 12:00 bol obed a na dverách tej cely bolo také malé okienko, cez ktoré sa podávala tá strava, to sme museli dávať pozor, lebo ten chodbár, čo dával tú stravu, tento tam, a keď som nezachytil, tak by to padlo dole a bol som bez obeda. No, to bola nejaká polievka a nejaký prívarok, to druhé jedlo. Mäso bolo 2-krát do týždňa, štvrtok a nedeľu. A väčšinou tá strava pozostávala z toho, že bol taký prívarok, alebo taká hustá kaša, buď fazulová, hrachová, alebo šošovicová. Keď na obed bola fazula, na večeru bola šošovica, keď bola na obed šošovica, na večeru bola fazula a takto sa to striedalo. No, tak to bolo, hovorím, ten obed. No, v šialke sme museli vrátiť a zase sme teda tú robotu robili. A večera bola o 5:30. To už bola len jedna šialka bez polievky, hovorím, buď fazula, hrach alebo šošovica. No, do rana nič. Samozrejme. No, ale mohli sme si, kto mal peniaze na účte, sme si mohli ako prilepšiť na týždeň stravu za 50 korún. No, to ťažko vám to povedať, aká bola hodnota vtedy. Tak to vám môžem povedať, že za 50 korún ste kúpili kilo chleba
a 20 dekov marmelády. To bolo všetko. Čiže tá hodnota tej koruny bola veľmi nízka. No takže samozrejme, že sme ten chlieb kupovali, dalo sa kúpiť tá marmeláda alebo oškvarková masť. No a s tým sme veľmi šetrili, lebo od toho obeda do tej večere bol dlhý čas. A teraz si predstavte, že ste zjedli ten obed a človek bol stále hladný. No takže večera a ešte aj po večeri hladný, no tak ten chlieb sme tak teda po kúskov, aj ten, čo nám oni dali, ale aj ten, čo som ako si kúpil ako na ten nákup voľný. No a keď uschol, tak zase sme ho drobili ráno do tej čiernej kávy, aby sa rozpustil, aby sa dalo najesť. V nedelu to bolo, v sobotu bola večera skôr, bola o 4:00 a pravidelne každú sobotu na večeru bola držková polievka. A k tej držkovej polievke dávali aj chlieb. Ja držky nemôžem ani cítiť. Ja som ich ani tam nejedol. Ja som ich s tým poluväzňom, on mi dal chlieb a ja som mu teda dal tú držkovú polievku. Najhoršia bola nedeľa. Nedeľu bol takisto o 11:30 obed, ale už večera bola o 2:00. A obyčajne to bolo buď 3 deci mlieka, alebo nejaká suchá večera, kúsok salámy a chlieb. No a teraz si predstavte, že o 2:00 ste tú večeru zjedli. Už sme čakali na ňu, lebo to sme počuli, keď hrkali s tými šialkami a išiel s tým vozíkom, čo viezol tú stravu. Takže v nedeľu po obede sme boli takisto hladní, no a teraz sme čakali na tú večeru o 2:00, no a o 2:00 večera a do pondelka, do rana nič. Takže sme si vždycky na tú nedeľu šetrili ten chlieb, aby sme nejakým spôsobom teda aspoň trošku sa nasítili a môžem vám povedať, že za celú dobu, čo sme tam boli, ani raz sme sa nenasítili. Žiadnu návštevu nám nepovolili, žiaden balíček z domu nám nepovolili, proste nič, odkázaný vyslovene len na tú biednú stravu, lebo to vo tejto vyšetrovacej väzbe do súdu to bola najbiednejšia strava. Už potom po odsúdení vo väznici už bola lepšia strava. No lepšia, takže jej bolo o niečo viac. Ale tam bol skutočne permanentný hlad. No a my sme tedy boli 17-18 roční, my sme potrebovali jesť. Takže nám cigáni v bruchu vyhrávali každý deň. No ale brali sme to s humorom. Spravil pán Suchý niečo predtým, ako ušiel, čo by naznačovalo, že ujde? Alebo to bolo absolútne? Áno, on každý deň, keď sme išli na vychádzku, hovoril dozorcovi, pán stražmajster, dnes vám ujdem. No a títo brali ako vtip z jeho strany. Dobre, Suchý, už sme to počuli, choďte. No a nakoniec teda Vilko aj takto ušiel, šikovne. Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be close to you. Tak ďakujem veľmi pekne. Nemáte za čo. No, zakývaj. Zakývajte si. A vy zakývajte. No ja zakývam, dobre.